Zuzka, sme v Dunajskom Klatove a ja pozerám, že tu sa náramne darí kvetinkám aj rastlinkám. Ale my sa dnes spolu ideme venovať najmä tým nádobám, do ktorých tie rastlinky môžeme dať. Tých nádob je neurokom, teda tých materiálov aj tých tvarov. A vlastne nádoba mala by sa vybrať podľa toho, že vlastne aký štýl má tvoj domov, aby to ladilo vlastne k tomu prostrediu. Dajme tomu, že mám taký ten balkónik, ktorý je, že je tam drevo, napríklad snažím sa, ale stále je to balkón, áno, čiže nemôžem sa tam ako nejak teraz, ako sa povie u nás, rozšupnúť, vieš? Ale chcela by som bylinky. Bylinky pestujeme aj kvôli kráse, ale samozrejme kvôli tomu, aby sme ich mohli používať. Presne tak. A čím viac sa darí tej bylinke, tým viac prosperuje, tým viac rastie a tým vlastne môžeme otrhávať do limonád, do pečenia, do varenia. A teda záleží na tom veľmi, aby tá rastlinka sa čo najpohodlnejšie a čo najkomfortnejšie cítila. Presne tak. No a vlastne pre rastlinku je veľmi dôležité, aby ten koreňový systém mal možnosť čo najviac rásť, aby sa príliš neprehrieval a takisto v zime, aby ten chlad neprenikal až tak tomu koreňovému systému. V tej povrchnej časti ani tak neublíži ten mráz alebo to teplo. Napríklad pri tých terasách je to veľmi aktuálna téma, pretože vlastne väčšinou tie terasy a balkóny zvyknú byť orientované na juh. A teda potom ten koreňový systém sa prehrieva a tým pádom tá nadzemná časť až tak neprosperuje. Rozumiem. Takže vlastne máme veľmi veľa typov kvetináčov. Veľmi obľúbené sú plastové kvetináče, ktoré ale ten materiál prepúšťa aj to teplo, prehrieva sa ten koreňový systém a takisto potom v zime, takisto aj mráz. Takže i keď plastové kvetináče vedia byť veľmi rôznorodé tvárom aj dizajnom. A sú možno aj dostupnejšie. Áno, sú samozrejme dostupnejšie, ale pre tú rastlinku to nie je to najideálnejšie. Rozumiem. Pre rastlinku je najideálnejšie, ak ten koreňový systém naozaj môže rásť v nejakom prírodnom materiáli, ako je napríklad kamenina, alebo terakota, alebo vlastne keramické kvetináče. Zuzka, možno by sme si mohli povedať teda nejaké výhody a nevýhody tých jednotlivých materiálov. Tak ty si hovorila o kamenine, začneme možno tým, aké má plusy a minusy. Kamenina je veľmi kvalitný materiál a v podstate tým pádom, že je to pálená hlina, tak veľmi dobre sa v tom cítia aj rastlinky, pretože naozaj tam ten chlad a teplo nie je v takom kontraste, jak pri takých ľahších materiáloch. Plus je určite, že rastlinka v tom veľmi dobre vie prosperovať. Možno negatívum je, že vlastne tieto prírodné materiály a tieto pálené hliny sú cenovo vyššie. Rozumiem. To neviem síce, či je to pozitívum alebo negatívum. Čo sa týka rastlinky, je to pozitívum, ale čo sa týka možno tej údržbovosti, tak to môže byť nepraktické váha toho kvetináča. Rozumiem. Takže vlastne, ak si do toho zasadíme nejakú takú mediteránnu rastlinku, ktorú potrebujeme premiestniť v zime do interiéru. Tak potrebujeme hod silného muža. Potrebujete, áno, presne tak, silné ruky. Ku keramike jeden muž, poprosím. 1+1, ideálne, úplne vidím to takto. Tuto máme, teraz si hovorila, teda to sme hovorili o kamenine, teraz hovoríme práve o keramike. Áno, keramika je veľmi podobná kamenine, čo sa týka toho, že ako sa ten koreňový systém v tom cíti, takže veľmi príjemný materiál pre rastlinky. Je tam veľké pozitívum, že vlastne na tej keramike sa dajú aplikovať aj glazúry. Takže vlastne môžeme si ich zakúpiť vo farebných odtieňoch, aj vlastne tým pádom tá vlaha, aj tá hlina nie je vidieť zvonka, nezašpiní sa a takisto to môžeme aj vlastne poutierať, čo vlastne pri tej kamenine až tak tým pádom, že je to porovitý materiál. Tu tiež tá váha je veľmi dôležitá, že je to stabilný kvetináč. Áno, a ešte keď sa to naplní hlinou, tak to váhovo je tiež ideálne. Ďalej, čo tu máme, ten plast? Plast sme spomínali, že tam vlastne tá farebná diverzita je veľmi široká, takže vlastne si to môžeme zaobstarať v tých odtieňoch, ktoré nám vyhovujú. Na druhej strane tá stabilita a ten materiál je už trošku možno na stranu mínusu, že vlastne ten koreňový systém sa vie o mnoho viac prehrievať. Áno, a tá UV stálosť, i keď si zakúpime UV stály kvetináč, počase je možno vidieť tam tie drobné odchýlky. No a Zuzi, a toto je ale, vyzerá ako drevo, ale to je tiež plast však, aj tam máme taký menší. Áno, to je taká vydarená imitácia dreva, ale je to plast. Sú samozrejme technológie, ktoré už nám dožičia aj kvalitnejšie plasty. Toto konkrétne je rotačný plast. Aha. Vlastne je to UV stále, je to veľmi tvrdý materiál,
a naozaj tá mrazozdornosť, aj UV stálosť je na vysokej úrovni. Takže vlastne aj toto sú napríklad možnosti. Áno. No a ešte tu máme terakotu, to je asi taký posledný, ktorý máme k dispozícii. Áno. Terakota je veľmi obľúbený materiál. Je to tiež mrazozdorné, ale tu si musíme dávať pozor, nie každá terakota je mrazozdorná. Áno. Je to veľmi obľúbený materiál, pretože tu napríklad je vidieť aj to, keď ten kvetináč alebo materiál stárne a teda presiakne aj... Áno, presne tak, že chytá to patinu. Niektorí to vnímajú ako pozitívum, niektorí to vnímajú ako negatívum, ale ja si myslím, že vlastne ten chod času, ako sa ukáže na tom kvetináči, je prospešný. Napríklad ja zvyknem odporúčiť to, že vlastne keď si niekto kúpi keramický kvetináč, ktorý, ako si spomínala, je finančne možno trošku náročnejší, avšak netreba zabúdať, že je to dekoratívny, výrazný prvok. A teda oplatí sa potom zainvestovať už naozaj do takého, ktorý napríklad je UV stály, je mrazozdorný a hlavne, čo je dôležité pri kvetináčoch, ak napríklad naozaj to pri terasách a pri balkónoch je veľmi aktuálne, ale takisto aj pri rodinných domoch, že vlastne ten nápor vetra, ak sa oprie do tej rastlinky a ten kvetináč nie je dostatočne ťažký alebo stabilný, tak vlastne veľmi často sa stáva, že vlastne tá rastlinka spolu s tým kvetináčom padne. Zvyknem odporúčiť, že vlastne ak je keramický kvetináč, naozaj, že sme zainvestovali do toho viac peniažkov a je to naozaj na priestranstve, ktoré je veľmi na očiach, napríklad pri vchodoch dverí, alebo naozaj je to okrasa väčšinou terás, záhrad, že je to dominantný prvok, tak vlastne sa môžeme pohrať s tým kvetináčom takým spôsobom, že môžeme v tom striedať rastlinky bez toho, aby tú rastlinku sme nejak presádzali. To znamená, že môžeme využiť keramický kvetináč ako obal. A rozumiem. Teda bude to dekoratívny prvok, presne. A môžeme si, dajme tomu, na jar do toho zasadiť tulipány a len vlastne ten vnútrajšok vymieňať. Takže podľa sezonálnosti. A tým pádom, ak by sme mali v tom kvetináči niečo také náchylnejšie na mráz, tak stále je tam možnosť vlastne vyplňať ten priestor medzi plastovým kvetináčom, ktorý je ten sádbový kvetináč, a okrasným kvetináčom priestor s nejakou jutovinou, aby sme viac chránili ten koreňový systém. Rozumiem. Ani som nevedela, že sú takéto možnosti už dnes. Zuzka, ja ti veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem.